Áno, týchto 100 dní v mojom prípade prichádza trochu neskôr, ako to bolo u vlády, ktorá bola vymenovaná 21. marca. Ja som musel nastúpiť do karantény a tak som sa ujal funkcie viac ako 2,5 týždňa po vláde a rád by som využil túto príležitosť, aby som krátko zhodnotil týchto 100 dní vo funkcii, ale zároveň aj povedal alebo naznačil to, čo chcem v budúcnosti robiť a aj zmeniť. Najskôr pár slov k týmto 100 dňom. Náš rezort Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí, to je viac ako 400 diplomatov v zahraničí, viac ako 400 alebo obdobné číslo aj tu v ústredí, ktorí slúžia Slovenskej republiky, vykonávajú Slovenskej republike vykonávajú obrovské množstvo činností. Teraz samozrejme nejde o to, aby som hovoril podrobne o úplne všetkom a preto som dal k dispozícii krátky dokument so 7 bodmi, ktoré ja považujem za najdôležitejšie z týchto prvých 100 dní. Pristavím sa, ale ak dovolíte, pri niektorých z nich. Poprvé, ešte nikdy vo svojej takmer 30-ročnej histórii samostatného štátu nebol rezort a naši diplomati tak blízko k našim občanom ako za ostatné dni, keď sme sa ocitli v tejto kríze, ktorá nás postihla v súvislosti s COVID-pandémiou. Boli to stovky a tisíce telefonátov, ktoré dostávali naši diplomati v zahraničí a tá základná otázka alebo apel, ktorý prichádzal, bol chcem ísť domov. Úplne sme tomu rozumeli a snažili sme sa urobiť naozaj maximum a všetko, čo bolo v našich silách, aby sme pomohli našim občanom. Viedli sme vlastne najväčšiu logistickú operáciu v histórii slovenskej diplomacie. Repatriovali sme 4531 osôb a súčasne naše veľvyslanectvá pomohli individuálnym spôsobom dostať sa domov ďalším takmer 2000 občanov zo 110 krajín sveta. Pritom sme zorganizovali 180 repatriačných spojení autobusovou dopravou, 26 spojení leteckou dopravou a chcem povedať aj to, že 630 slovenských občanov sa dostalo na Slovensko do svojej vlasti vďaka pomoci ostatným 15 prevažne členským štátom Európskej únie. Za týchto 100 dní, teda to bolo menej klasické diplomacie, ale bolo to oveľa viac služby slovenským občanom. Tých príbehov, ľudských príbehov, ale aj príbehov mojich kolegov je veľmi veľa. Chcem v tejto súvislosti vám ukázať takúto publikáciu, ktorá vznikla. Slovenská diplomacia v čase koronakrízy. Autormi sú Pavol Demeš a náš kolega František Ružička. Je to publikácia, ktorá podľa môjho názoru veľmi dobrým názorným spôsobom zachytáva toto bezprecedentné obdobie, ktoré sme my, diplomati, týchto 100 dňoch prežili. Ak dovolíte, k týmto 100 dňom by som chcel ďalej povedať, že, a to je druhá správa, z môjho pohľadu dôležitá politicky, robili sme rozhodnutia, ktoré som ohlásil pri mojom nástupe, to je, aby bolo jasné, kde Slovenská republika patrí, s akými spojencami chceme presadzovať naše záujmy. Z tohto pohľadu by som rád zmienil tri rozhodnutia, bolo ich viac, ale tri považujem za dôležité. Poprvé, revidovali sme postoj z predchádzajúceho obdobia, kedy sa Slovensko vyčlenilo, alebo ak chcete, odčlenilo od 24 členských štátov Európskej únie, podotýkam vrátane V4, keď sme neuznali Juana Guaida za dočasného prezidenta Venezueli. Teraz sme tak urobili preto, aby sme umožnili alebo podporili konanie slobodných volieb v tejto krajine. Po druhé, spolu s ďalšími 26 štátmi sme podporili vyhlásenie, ktoré bolo iniciované Veľkou Britániou v ľudskoprávnej situácii v Hongkongu v súvislosti s prijatím novej bezpečnostnej legislatívy. A po tretie, spolu s ministerstvom obrany sa nám podarilo získať vlastne dlhodobý mandát pre pôsobenie našich ozbrojených síl v Lotyšsku v rámci predsunutej obrany, ktorou ako spojenci v rámci NATO reagujeme na anexiu Krymu a konflikt na východe Ukrajiny. To sú tri takéto
rozhodnutia, o ktorých som sa chcel zmieniť, oni nevyzerajú nejako spektakulárne, ale vieme v predchádzajúcom období, že to bolo najmä výsledkom vnútropolitického rozhodovania. Dnes aj týmito troma rozhodnutiami chceme jasne povedať, kde Slovenská republika patrí. Treťou oblasťou z tých siedmich, ktoré máte pred sebou, je to, že COVID a celá pandémia, situácia znamenala pochopiteľne mobilizáciu všetkého dostupného, aby sme pomohli Slovenskej republike a našim občanom. Toto bolo a zostáva najvyššou prioritou, ale z pohľadu diplomacie považujem takisto za dôležité povedať to, že sme sa snažili v rámci toho, ako sme mohli, v rámci zdrojov, financií pomôcť aj iným. Považujem to za veľmi dôležité. Je to súčasť diplomacie, ale je to aj posolstvo smerom domov k našim občanom, pretože tak ako Slovenská republika prijíma pomoc zo zahraničia inými formami, ale rovnako sme v tomto prípade chceli ukázať, že myslíme aj na iné krajiny. Preto len pripomeniem, že sme v rámci takejto pomoci pomohli iným krajinám vo výške viac ako 10 miliónov euro. Ide o 21 krajín, medzi nimi Keňa, Ukrajina, Taliansko, Srbsko, Čierna hora, Chorvátsko a ďalšie krajiny. Asi toľko k tým 100 dňom a dovolte teraz len veľmi stručne pár oblastí a priorít, ktoré ja vidím ako najdôležitejšie do budúcna, plus to, čo by som chcel ohlásiť, že zmením v práci rezortu. Poprvé, keď som nastupoval, slúbil som, že budem aj ja ako minister zahraničných vecí sa snažiť byť viac doma. Týchto 100 dní mi to plne potvrdilo, že zahraničná politika začína doma. Doma musíme vysvetliť našim občanom, že Slovensko je plnou súčasťou tohto komplikovaného sveta. Doslova od neho závisíme a preto diplomacia to nie je nejaká činnosť, ktorá sa odohráva za zavretými dverami v pozlátených salónoch, ale je to služba. Služba našim občanom. A preto aj ja chcem byť viac doma, ale chcem, aby sa to týkalo rezortu ako celku. A v tejto súvislosti by som chcel, respektive som rozhodnutý, urobiť dve zmeny. Poprvé, každý diplomat, či už v zahraničí slovenský diplomat, alebo tu, ktorí pracujú v ústredí, budeme k dispozícii pre komunikáciu s verejnosťou. Chcem povedať, že slovenská diplomacia za 30 rokov má obrovskú individuálnu odbornú kvalitu. Nie náhodou máme toľko ľudí v zahraničí, v službách medzinárodných organizácií. Je to nadproporčne veľa na túto malú krajinu a musíme byť na to hrdí. Ale musíme to, čo vieme, komunikovať nielen v zahraničí, ale aj doma. Preto dávam tento rezort, túto expertnú kvalitu k dispozícii, či už vám, médiám, alebo záujmovým združeniam, medzinárodným organizáciám, mestám, obciám, kdokoľvek cíti potrebu hovoriť o zahraničnej politike, sme k dispozícii. Nebude to PR, individuálne PR diplomatov, ale bude to naozaj o tom, aby sme ukázali, že máme názor na to, čo sa deje vo svete. A po druhé, druhú novú formu komunikácie, ktorú zavádzam od jesene, je, budeme organizovať pravidelné verejné hearingy alebo vypočutia k jednotlivým témam zahraničnej politiky. Na tie hearingy budú vysielané cez sociálne siete, ale bude mať prístup ktokoľvek, kto sa o zahraničnú politiku zaujíma. Celý formát ešte dopracujeme, ale v každom prípade začíname od septembra. Druhou prioritou sú samozrejme rokovania, ktoré prebiehajú v Európskej únie o finančných balíkoch. Tu by som chcel povedať, to znamená plán obnovy a nová finančná perspektíva. Tu by som chcel povedať, alebo sa s vami podeliť o môj pocit, a ten je taký, že odkedy prišiel na stôl návrh tejto finančnej perspektívy a obrovského balíka, tak na Slovensku sa vlastne celá debata vedie len o tom, ako tie peniaze na Slovensku minieme a ja tú debatu považujem za legitímnu a dôležitú, lebo sa na to naozaj musíme pripraviť. Ale aj z tohto miesta chcem povedať, že ten boj nie je dobojovaný. On začína práve teraz, o pár hodín dnes popoludní, kedy musíme najprv zviesť súboj o to, aby Slovenská republika v takejto konkurencii o zdroje európske obstála dobre
aby sme priniesli tieto zdroje domov, pretože 27 štátov, 27 rôznych názorov, rôznych priorít. Preto, keď to dá trochu preženiem, tak nedelme medveďa, ktorý ešte behá po lese. Tie zdroje naozaj treba doniesť domov. Súboj o ne začína. Dnes popoludní premiér odchádza do Bruselu. Chcem povedať, že je veľmi dobre pripravený. Aj vďaka tomu, že sme intenzívne komunikovali, vieme, kde sú slovenské priority. V lete naozaj budeme hovoriť o tom, ako tieto peniaze zmysluplne minúť, ale priorita dňa, hodiny a tejto minúty je zvládnuť tento súboj, do ktorého vstupujeme. Po tretie, bezpečnostná stratégia. Získali sme mandát pred týždňom od vlády začať vlastne prípravu tohto strategického dokumentu. Aj tu z neho musí byť predovšetkým jasno to, kto sú naši spojenci, ako vidíme svet, v ktorom sa Slovenská republika nachádza, lebo to je základ toho, aby sme mohli obhájiť naše záujmy. Už 24. júla vlastne sa schádza poprvýkrát medzirezortná skupina odborníkov, expertov, ktorá začína robiť na tomto dokumente. Po štvrté, chcem povedať, že Slovensko aj počas tejto COVID-krízy videlo, ako dôležité sú regionálne zoskupenia. Našim ihriskom, veľkým ihriskom, kde presadzujeme záujmy, je a zostane Európska únia. Toto je životný priestor, ale naďalej budeme využívať jednak osvedčenú spoluprácu vo V4 a z tohto miesta dodávam, že sa veľmi osvedčuje zintenzívňujúca sa spolupráca v rámci tzv. Slavkovského formátu. Teším sa zo záujmu Českej republiky a Rakúska. Tento trojuholník má obrovský význam, je to náš najbližší priestor. A budem rád, keď tieto tri krajiny budú intenzívne spolupracovať. Piatá a posledná oblasť, ktorú chcem zmieniť, je samozrejme európska politika. Čiastočne som o nej hovoril, ale tu sú dve oblasti dôležité. Poprvé Brexit. Poznáte ma, že komunikujem napriek tomu, že som v politike stále diplomaticky a umiernene, ale z tohto miesta chcem v kontexte Brexitu povedať, že rokovania sa nachádzajú v veľmi zložitej fáze. Reálne hrozí, že toto manželstvo medzi Britániou a Európskou úniou, ktoré trvalo viac ako 40 rokov, skončí zabuchnutými dverami bez toho, aby sme po rozvode vedeli, akým spôsobom budeme spolu naďalej fungovať. Británia odchádza z únie, ale neodchádza z Európy. Británia je a zostane strategickým partnerom pre celú EÚ, pre Slovensko, ale bolo by na škodu oboch partnerov, aby sme nemali jasno v tom, ako budú v budúcnosti vyzerať naše vzťahy. Preto apelujem z tohto miesta najmä na našich britských priateľov, aby sme využili už ani nie 5 mesiacov a naozaj veľmi konštruktívne pristúpili k rokovaniam. A posledná vec o európskej politike. Ak chceme uspieť v Bruseli, musíme začať pracovať doma. Táto jednoduchá rovnica je osvedčená. Ak chcete v Bruseli uspieť, musíme mať doma jasno v tom, kde sú naše ciele, priority. A tu vidím veľký priestor pre jednotlivé ministerstva. Samozrejme, my tieto veci koordinujeme, ale musíme mať opraty európskej politiky v rukách, najmä doma. Toľko z mojej strany. Samozrejme, skôr než dám priestor na otázky, veľmi dôležitá vec pre mňa poďakovať sa vlastne celému ministerstvu zahraničných vecí. To sú tie stovky ľudí. Sme malé ministerstvo, asi jedno z najmenších v celej vláde Slovenskej republiky, ale sú to naozaj stovky oddaných služobníkov vlasti. To sú diplomati, ktorí pôsobia v zahraničí ďaleko od svojej vlasti, ale rovnako tu v ústredí. Bez nich by sme nemohli dosiahnuť za tých 100 dní to, čo som sa snažil naznačiť, ale tie úlohy sú obrovské aj do budúcna a ja som takisto veľmi rád, že sa môžem oprieť o môj najbližší tím kolegov, a to je štátna tajomnička Ingrid Brocková a Martin Klus. Sme dobrý a silný tím, ktorý robí diplomáciu pre Slovensko. Ďakujem pekne. Ďakujem, nech sa páči, prestávam si otázky TA3. Dobrý deň, Tomáš Verinčok, televízia TA3. Pán minister, ja mám na vás dve otázky. Prvá sa týka témy, ktorú ste už načrtli alebo začali o nej hovoriť, a to je nadchádzajúci summit 27. Chcel by som sa vás opýtať na vašu
víziu alebo predstavu, či veríte tomu, že sa dohodu podarí v letných mesiacoch uzatvoriť, pretože zatiaľ sú tie rozdiely medzi jednotlivými členskými štátmi naozaj veľké, až niekedy priepastné. A druhá otázka, čo sa týka možno nejakej zelenej mapy bezpečných krajín, či sa v najbližších dňoch plánuje opäť táto mapa nejako prehodnotiť, či viete naznačiť, ktoré krajiny môžu z toho zoznamu vypadnúť, alebo ktoré naopak pribudnú. Ďakujem. Odpoviem hneď, ak dovolíte, k summitu. Veľmi si to želám, aby to bolo v lete, pretože Európa naozaj potrebuje silný impuls. Myslíme na to, že to potrebujeme preto, aby sme vrátili ekonomiku do tých čísel pred krízou. Ide o pracovné miesta. Vidíte, aký obrovský dopad to má na štátny rozpočet Slovenskej republiky a ten impuls je nevyhnutný, aby prišiel z Európskej únie. Takže na dohodu sme odkázaní. Ja som svojim nastavením veľmi optimistický človek, ale tu sa snažím byť, ak nie pesimistický, tak realista. Tie rokovania budú veľmi zložité, pretože otvárajú sa dnes, vlastne popoludní a je, myslím, skoro veľmi nepravdepodobné, že by na, tak povedať, na prvý pokus došlo k dohode. Ale zase mám jednu skúsenosť vlastnú, pretože som rokoval dve takéto finančné perspektívy. V Európe je uvedomenie, je tam zodpovednosť a som si absolútne istý, že s blížiacim sa časom alebo s postupujúcim časom si každý uvedomí, že cieľom nemôže byť to len dostať každý domov z toho povestného koláča čo najviac, ale Európa ako celok musí na tom zarobiť. Takže ak by som to trochu parafrázoval, ten výsledok bude taký, že budú všetci rovnako nespokojní, ale to nie je podstatné. Podstatné je to, aby tu zvíťazila Európa a veľa času nemáme. Takže verím, že táto dohoda príde v nejakom reálnom čase. A bezpečné krajiny, ďakujem za tú otázku, ale tak ako doteraz je to v rukách tých, ktorí o tom rozhodujú na základe dát a faktov, tie sa vyhodnocujú na dennej báze. To sú naši epidemiológovia, ktorí sledujú tú mapu, ako sa vyvíja miera nákazy v ostatných krajinách a vidíte, že robíme to podľa mňa veľmi flexibilne, reagujeme na situáciu, pokiaľ je garancia, že ochránime zdravie našich občanov, tak tie krajiny pridávame. V ostatnej dobe, myslím, že začiatkom tohto týždňa sme avizovali, že bude pridaná Veľká Británia do tohto zoznamu od pondelka budúceho týždňa. Niektoré krajiny sa presunuli z tej zelenej zóny do červenej, takže všetko, myslím si, že ten proces je nastavený veľmi dobre, ale rozhodnutie je v rukách povolaných. Ďakujem pekne. Nejaká ďalšia otázka? Dobrý deň, Karolina Kučerová, RTVS. Ja mám ešte takú podotázku k tým bezpečným krajinám. Ako ste spomínali, my sme zaradili Spojené kráľovstvo na zoznam bezpečných krajín, ale my sme pre Veľkú Britániu nebezpečná krajina. Či aj o tomto nejako rokujete s predstaviteľmi Spojeného kráľovstva a kedy by sme sa mohli ocitnúť na zozname Veľkej Británie ako bezpečná krajina? Rokujeme. Rokujeme každý deň od toho momentu, keď sme boli informovaní o tomto rozhodnutí Veľkej Británii. Včera som hovoril s britským veľvyslancom Andy Gartom. Dnes popoludní o 2:30 mám telefonát s britskou ministerkou pre Európu, takže diplomácia robí presne to, čo je jej úloha. To znamená, snažíme sa komunikovať a vysvetľovať. Zároveň, ale tak, ako som povedal doteraz, aj dnes využijem túto príležitosť, keď poviem, že na britskej strane vidíme určitú nekoordinovanosť, pretože existujú vo Veľkej Británii dva zoznamy. Jeden zoznam z dielne Ministerstva zahraničných vecí, ktorý hovorí o tom, že pre cesty britských občanov na Slovensko je Slovensko bezpečná krajina. Potom existuje ďalší zoznam Ministerstva dopravy Veľkej Británie, ktorý už ale hovorí o tom, že cestujúci zo Slovenska po príchode do Británie musia ísť do karantény. Preto bez toho, aby som to nejako komentoval, rešpektoval rozhodnutia britských orgánov, očakávame, a toto budem tlmočiť aj dnes popoludní ministerke pre Európe,
pre Európu koordináciu na britskej strane, ktorá zosúladí poprvé tieto dva zoznamy a po druhé bude reflektovať to, čo je reálne. A to je to, že Slovenská republika má vynikajúce výsledky a bude to dostatočný dôvod preto, aby Veľká Británia podľa našich informácií už budúci týždeň prehodnotila takýto prístup. Ale treba naozaj sa pozrieť aj na to, že toto rozhodnutie, ktoré prijala Británia, to je to aj predmetom istej kontroverzie v samotnej Veľkej Británii. Ste novinári, môžete si pozrieť aj britskú tlač, ktorá na to reaguje. Ešte raz poviem, považujem to za neopodstatnené a očakávame koordináciu na britskej strane.